Volá sa to Aiko. Dobre, teraz začnem. Čaute ľudia, dneska vás vítam u ďalšom videa. V tomto videu budeme hrať technický futbálek. Ide si mať neuvítal, ty šebrák slabý. Hrám tu dneska s Aikom. Tam mohli očuť. Čaute. Vidíte, že ja som Uranus a on je Neptún. Teda Marble a ja som Wood. No, takže... On je Robin Hood. No, tak ideme. Jak vidíte, kopem penaltu. Kúkajte na to. Radovaný missing. Kúkaj na to. Pičo, more, to bol strel. Pičo. Uranus a Neptún. Nigger. Kúkajte na to. Ide Marble. Takzvané černá hlava. Ty to budeš editovať. Ojca. Kúkajte. Černochy to vždycky prekopnú. To piči vyjebali. No. Kurvený. Píš tu hulaka. Adolf Hitler. Tak na Facebook, Twitter. Adolf Hitler, píče. Hovička. Vidíte, skoro im 1-0. Marble, takzvaný černý černoch. Neskoro. Vidíte, tam je tréner. Fanzí mi, že Radicus do toho, piču. Vidíte, proste ten černoch to všetko prekopnú, piču slabý vyjebaný. No. Idem Jonapod, tretia strela. Jonapod, niga. To je free kick, chlapci, toto je free kick. Oj, Jonapod, ty kokot. Jonapod. Ľudia, keď toto netrafím, môžem rovno povedať, že som v pičiš. Jonapod, more. Kúkať na to Jonapoda. Ja to vidíte, ale ne. Toto bola strela, chlapci moji. Chlapci, prvý zápas vždycky nechám vám rád, lebo hral sa do troch. Toto sú tie Hitlerové skutky. Lebo hral sa do troch, ja ťa nechávam tej prvý zápas. Jasné. No. Výborné vychytané. Ide na pod. Ty kokos, to jak som zatočil? Zatočil som tak Mario Niger. Teraz koukajte, pokud detko vychytal. Vyval Neptún. Teraz si s ním vytrem riť. Jak Ayrton Senna vypával Da Silva. Iže, Vytrem si pič. s ním riť. Ayrton Senna dáva gól. Takzvaný Da Silva, teraz keď dám gól. Keď Som teraz videl. Rado nedá, tak ešte mám šancu na výhru. Ja to dám. A nemôže do piči. Sanitka pre mňa ide do piču. Uranus. Jo. Perfektný stopping, teraz keď to vychytám, je to vyhraté. Ale on to prosím, Boh sa aj pri mne. Takzvaný Jonapod. Pán Boh. Koľko je Neptunus, Uranus, Kokotus. Vajčiska mám ale. Ten nigger. Dobre, prvý zápas je Radov, ale druhý už nebude. Remake. Koľko Uranus a Neptunus. Ide na to. Druhý meč. Takže začíname Neptunus. Budeme postaviť fanúšikov a trénera. Dobrý den, chlapci. Pičo, no time. Jonapod! Jonapodus. Kurva, vyjebané skurvisy. Jonapod. Kúkajte, ide Uranus, Neptunus. Teda ja som Neptunus, on je Uranus. Kúkajte, jenom sa rozbeha fatný pičus. Toto bola strela roka. Jonapodus, Neptunus. Piči. Ja budem sa ani rozbiehať, tak to je to pitočné. Piči. Pá, debil, vyhrám to. Ide Uranus. V tomto perfektnom debutnom zápase teda, čo? Ide Uranus, snaží sa vystrelať, bohužiaľ letadlo mu ide. Netrafa. Jak sa Ale hovorí, do piči. vyvraždiť týchto černých negrov.
Jo, na pod! No, hovorím, že bieli vždycky dajú gól. Kokot, kámo, Imperia Niggers. Skurvený negri. Toto je video o negroch. Ide Uranus Neptunus. Jo, na pod, pičo, jebaný negři. Jebaný negři. Jelíš mi nohy. Aspoň si ich umí, ty černoch vytrbaný. Mám umité, vyletené od detka. Detko má zázračný jazyk, to som hočul. Pič. Vidím, že bieli to peko na ulicu, bez tak niekoho som tam zrazil. Ani ľuďom nešlo na tribúne. Na ulicu. Ide Uranus Neptunus. Ty Oj. to môžeš to fanúšikom, no tak nešlo. Dobre, a z tohto jak mám, ja musím dať a ty nemôžeš. Kúkajte, Uranus Neptunus, Vudo. Ježišmoje. Prosím, nechaj mi tak, to trafím. Prosím. To sa nevystrihne. Prvá hra celá sa vystrihne. Nevystrihne. To sa zapíše do histórii. Brajem africký negři. Ideme tretiu hru. Africký negři, třetí hra. Táto hra sa počíta za 2 body. Čo? No chance. Takže keď to vyhrám, tak je to 2-2 a musí zrozhodujúci A zápas. neholí kokot. Takže keď vyhrám, tak je to very good, better. No, nevadí. Ideme si pekne takto sa nejaký driblovať. Ja vám hovorím, že toto kolo je moje. Uranus- Ja som v strese. Uranus Neptunus, tázvanie vyvraždí všetkých jebaných negrov. Ja som úplne v čele, kúkajte na mňa. Africký negr. Aha, Hlavička. Poha. Hlavička. Bam, vyvraždí týchto negrov. Bam, čau tebe, gogo. Pič. Ty chlapci, toto sú dole tie teky, toto je ten dribbling. Hovorím vám, že Rado je v strese a ja to mám pod kontrolou a toto je za 2 body, takže to pôjde rozhodujúce a tam dám winkel a vyhrám to. Ide Uranus Neptunus, negr. No, čo jebe sú, motherfucker. Negr. Jebať negru. Hello, you motherfucker. A ja to nebudem editovať toto. Ja to editujem. Piči matky. Nesúhlasil som z dohodou, že 2 body, nesúhlasím. Ale sú. Nesúhlasím, fanúšici to nechcú. Fanúšici to nechcú. Fanúšici to chcú, idem. Nechcú. Jo, na pot, ty kokot. Chlapci, tady došli kúkni, že ti fanúšici, teraz dám gól, ešte piči. Ja som v sebe probudil Šarisa z detského domova. O kurva. Čo? Vyhodím si koko. Kokotina vyjebaná. Ty africký neger. Daj. Ideme. Počkaj kurvi, jebem do prdele. Ja perdole bez dla. No poď. No počekaj. Počekaj, Mara. Pišu. To ti jebe. 2-2 a ideme. Posledná hra. Posledná Víťazný, hra. ale to čo som chytilka. Uranus a Neptunus. To final titan UEFA. UEFA Champions League nigga. UEFA Negers. Negers FC, chlapci, toto. Hitler. Pičo vyjebaný. Á, debil, ťa robil. Aj, koko, si to nevychytal, ty slaboch. Detko nohoplesk. Kúkajte, ide Uranus Neptunus, takzvané Neger. Kámo, toto... Takzvané najlepší hráč.
Kamo, toto keď ne... Kamo, za toto... Keď nebude vymazané to video, že som to hovoril 500 krát niggers, tak ja neviem. Ja to vypípam. Ja to vypípam, chlapče, celé video môžeš pípať. Ja to vypípam. Celé video môžeš pípať. Ty kokot. Ja som Noir. Lavička. Oh. Celé video môžeš pípať, ty nigger. No dobre, ty nigger. Nigger. Motherfucker. Run is knife to the... To je Máne Štefan. Meine uncle. Meine uncle, prosím, uncle. Musím dať gól, musím dať gól. Musím dať. Meine uncle. Pak, to ani settingy nejsou. Jak píšeš furt do toho chatu? Pravím. Dá sa to napísať také slovo speciálne? No, Čo ti jebe? no. Bez milosti. Nigger. Počkaj. A fanúšici, ospravedlňujem sa trošku za môj hlas, lebo som trošku chorý. Ako to nezaujíma. A ideme si pre víťazství. Na to mám už len jeden pokus. Na ulicu. Dúfam, že ho to dá úplne niekde z boku, aby nedal gól. Alebo ja to môžem teraz ukončiť. Som na striedačkách. Benchli ma. A teraz som išiel, vystredali ma. Ha, nigger. Gól! Faul. Gól, gól, gól. Písali faul, je tam faul. Čo? Radovať nemôže. Toto je dobrá pozícia, kurva. Ja pierdolę bez zla. Ej meč. To nie z videa, ukončí video. Dobre chlapci, takže Uranus Neptunus dávam do popisku toto one. Tuto hau. Jebem negro, jebem. Proste si Jump Arenu. Takzvané Uranus Neptunus, takzvané FC Niggers bývalo. Zahrajte si Jump Arenu. Takže vyfadíte všetkých vyjebaných, do piče, padlo mi to. Čaute. Čaute, čaute. Uranus Neptunus, dovidenia. Jeba všetkých Niggers. Dovi.